Kristovali to je riadne podráždený, pretože si dala prednosť mne, Aurélia. Tým sa netráp. Jednoducho bude musieť uznať, že tento raz prehral on. Získal si ma. A je mi jedno, čo si myslí Kristóbal. Alebo niekto iný. To som veľmi rád, Aurélia. Veľmi rád, lebo som do teba blázon, vieš? Si žena, po ktorej najviac v živote túžim. Zbožňujem ťa, Aurélia. Ani nevieš, čo ťa so mnou ešte čaká. Páčia sa mi. Priam zbožňujem odvážne hry. Odvážne hry? Aha. Takže odvážne hry. Ja takisto zbožňujem odvážne hry, Aurélia. Uvidíš. Bude sa ti to páčiť. Bude sa mi to páčiť. Veľmi páčiť. Odvážne hry. Áno, tie mám rád. Toto sú tie odvážne hry. Áno, zbožňujem odvážne hry, Aurélia. Viem, čo máš na mysli. Veľmi rád sa hrám, milujem takéto hry. Tak konečne začneme, Aurélia. Takže ty si chcel získať bohatstvo generála Ortisa. Áno, nie. Chystal si sa oň pripraviť Fernanda. Nie, Aurélia, nie. Myslel si, že pretože si syn generála Ortisa, oberieš o všetko môjho syna. Aurélia. Úbožiak. Aurélia, prosím ťa. Nevieš. Nevieš, čomu sa vystavuješ. Nevieš, kto som. Úbožiak. Nie. Aurélia, čo to robíš? Aurélia, prosím ťa. Nechcel som to, Aurélia. Nepoznáš ma. Nie, Aurélia, prosím ťa, Aurélia. Spamätaj sa, Aurélia. Nie. Čo to robíš? Nie, ja som chcel len trochu s ňou. Nie, buď ticho. Aurélia. Buď ticho. Milujem len teba. Nie. Nie.